Milí priatelia, milí poslucháči, vítam vás v dnešnom podcaste s názvom Ako inak s homeopatiou. Som rád, že moje pozvanie prijala dnes homeopatka Andrea Kuklišová, čím vítam. Ďakujem. Myslím si, že si dnes užijeme kopu srandy, jak to poznám z našich rozhovorov, ktoré už sme spolu absolvovali niekoľko desiatokrát. Takže podľa mňa to dneska bude veľmi spontánne, autentické, veselé, hravé, ale aj obsažné, aj s múdrosťou, ktorá vo vás je, a to je vlastne jeden z dôvodov, kvôli čomu som vás vlastne pozval, pretože ako som už spomínal v tých predošlých podcastoch, prechádzal som si pred nejakým časom istým obdobím, pomerne zložitým v mojom živote, ktorý sa dá nazvať vyhorením z viacerých dôvodov. Proste niektoré veci sa mi v mojom živote začali rozpadať na viacerých frontoch a nebolo to ľahké obdobie, ale ja som za ňu dnes vďačný, pretože ma ním sprevádzali ľudia, ktorých si nesmierne vážim. Vy ste jednou z nich. Ďakujem. A aj vlastne homeopatii vďačím za to, že som tým obdobím prešiel tak, ako som ním prešiel, a dneska si žijem život, ktorý je proste naplnený radosťou, vnútorným pokojom, a ja som za to naozaj veľmi rád. A viem teda, že homeopatia dokáže riešiť nielen zdravotné veci v zmysle teda zdravia fyzického, ale dokáže riešiť aj mnohé psychické problémy. A myslím, že by bolo asi najrozumnejšie na úvod teda nejakým spôsobom predstaviť alebo pomenovať vlastne, čo to tá homeopatia vlastne je. Takže ďakujem veľmi pekne v prvom rade za pozvanie. Samozrejme som veľmi rada, že mám túto možnosť hovoriť aj o homeopatii s človekom, ktorého teda poznám. No a v každom prípade by som chcela pozdraviť aj poslucháčov touto cestou a dúfam, že bude náš rozhovor obohacujúci. A vlastne tak, ako ste povedali, že o čom homeopatia je. Toho je samozrejme veľmi veľa, ale v základe je to jedna z alternatívnych metód liečenia. Je to na prírodnej báze. Nemá to žiadne vedľajšie účinky, čo sa vždy ľudia boja a tak ďalej. Dnes ľudia, ktorí chodia ku lekárom, užívajú lieky, tak samozrejme vždy v príbalovom letáku čítajú vedľajšie účinky liekov, majú z toho strach a tak ďalej. Čo sa týka homeopatie, tak táto vec im tam nehrozí. Princíp homeopatie vlastne je na princípe podobnosti homeopatia funguje. To znamená, podobné sa lieči podobným. Čiže v každom prípade človek, ktorý príde ku homeopatovi na vyšetrenie, tak je oboznámený, o čom homeopatia je, že samozrejme, aké lieky používame a ako ich vlastne hľadáme. Ono je to vlastne na základe rozhovoru klienta s homeopatom, kde vlastne klient povie homeopatovi, aký má problém. A samozrejme homeopat sa začína spočiatku pýtať, že kedy problém vznikol, čo sa vtedy dialo. A samozrejme postupom toho rozhovoru sa snaží homeopat zamerať to ohnisko na ten spúšťač problému, kde vlastne problém vznikol. Nesmiem samozrejme zabudnúť povedať, že lieky z homeopatie samozrejme používame alebo sú pripravené, vyrobené zo živočíšnej ríše, z minerálnej ríše, čiže z minerálov, z rastlín, že je tu široké spektrum liekov. A podľa toho, čo vlastne človek v tom danom období potrebuje, aký liek, tak taký sa homeopat snaží nájsť. Jasne, čiže to je naozaj tak veľmi zjednodušené, lebo ten priestor, ktorý tu máme k dispozícii, pochopiteľne nedostačuje na to, aby sme to vzali obširnejšie. Možno len tak pre tých divákov, ktorí s homeopatiou nemajú skúsenosť, respektíve možno oni ani nepočuli, teraz mladšie ročníky. Keďže dneska v dnešných časoch veľmi často teda sa tu hovorí o influenceroch, o nejakých vzoroch a podobne, tak ak by náhodou teda to niekomu možno pomohlo v rozhodovaní, tak my obaja vieme teda, že aj britská kráľovská rodina využíva homeopatiu, silu homeopatie, možno ako jediný spôsob liečenia. Pochopiteľne homeopatia nevie nahradiť samozrejme chirurgické
chirurgiu ako takú, ale v mnohých iných prípadoch vie teda byť veľmi účinná. A ako som sa napríklad dnes dočítal, tak britská kráľovna, ktorá teda už nie je medzi nami, ale už by tá druhá, neodchádzala na žiadnu dovolenku alebo nejakú dlhšiu cestu bez toho, aby nemala do sebou zabalený nejakú homeopatickú lekárničku, ktorá obsahovala vraj okolo 60 liekov homeopatických. Ja sám využívam homeopatiu. Nedávno som mal tú skúsenosť, bol som na dovolenke na Malorke a viem teda, že niektoré veci dokážu pomôcť treba aj s hmyzom, teda, ktorý vás vie uštipnúť, a ja som si vzal za sebou Apis mellifica, ktorý naozaj vážne účinkuje. Ja mám fakt teda na to jednoducho mne tie komáre skrátka dali pokoj, iných okolo mňa štípali, a keď som si ho nedal, ten Apis mellifica, tak teda neustále teda som bol niekde štipnutý tým hmyzom, ale ako náhle som si tú Apis mellificou nasadil, tak som mal od komárov jednoducho pokoj. Čiže skutočne teda viem z vlastnej skúsenosti, a nielen na takéto banálne veci, že tá homeopatia funguje. Napokon ja už ju používam možno aj 20 rokov v mnohých prípadoch, s ktorými som sa teda za ten čas stretol, a viem, že ak sa správne určí ten homeopatický liek, tak dokáže urobiť naozaj zázraky. Takže z tejto strany teda len toľko. Nož, ale poďme aj k iným veciam. Teda, dá sa teda nejakým spôsobom popísať, že v čom primárne dokáže pomôcť homeopatia? Tak samozrejme, že homeopatia vieme ju použiť v akutných prípadoch, čo je úplne bežné, a veľmi často sú napríklad angíny, vírózy, chrípky, rôzne prechladnutia, prípadne aj pri športoch rôzne úrazy, vyvrtnutia. Čiže tie akutné stavy, ktoré teraz sa mi udiali, teraz jednoducho sa mi stali, a my vieme akutne zakročiť s liekom tak, aby sa automaticky začalo telo regenerovať, uzdravovať, liečiť. To sú akutné prípady. Ale v čom ja považujem homeopatiu za kráľovnú alternatívnej medicíny, je vlastne, sú to chronické stavy, s ktorými naozaj nie všetci si vedia rady, a samozrejme aj čo sa týka lekárov, vie sa udržať pacient alebo človek v tom nejakom režime toho, že áno, fungujem, je mi relatívne dobre. Čiže takým utlmenom nejakom? A ako prosím? Utlmenom stave? Takže... Ani nie, že utlmený, ale že teda fungujem, že jednoducho užívam lieky a je mi fajn. Ale homeopatia je vlastne úžasná v tom, že tieto chronické stavy vie vyliečiť, vie ten život ešte viacej tomu klientovi, tomu človeku vlastne zlepšiť, skvalitniť, a samozrejme nie v jednom prípade aj vyliečiť chronický stav, čo je úžasné, čo je akože naozaj krásne. Ja si myslím, že doplnenie tej alopatickej medicíny s alternatívou, alebo respektíve s homeopatiou, ak sa dnes bavíme o homeopatii, je úžasná cesta. Ja som o tom presvedčený, to nápadlo mi to najmä kvôli tomu, že ja teda mám zvýšený krvný tlak, a keď som bol na preventívnej prehliadke a tak ďalej u kardiologa, tak sa ma pýtal, teda už dávnejšie, že vy sa teda liečite na krvný tlak, a ja hovorím, že nie, ja sa na ňo neliečím. A že jakže nie, ja tu mám pred sebou napísané vo vašej zdravotnej karte, že máte predpísaný tento liek. Hovorím, no áno, ale ak by som sa liečil na ten krvný tlak, tak by som sa aj vyliečil. Ja iba tlmím príznaky. Čiže v podstate, áno, ono mi to znižuje ten krvný tlak, ale nelieči ma to. Áno, samozrejme, v každom prípade lekár to takto povie, a je to aj tak vnímané, že ste liečení, pretože beríte lieky, a samozrejme, že ten tlak je stabilizovaný a ste chránení tými liekmi. A samozrejme, že homeopatia je úžasná tým, že ona naozaj sa snaží odstrániť tú príčinu toho problému, toho zdravotného problému, ktorú človek má. A nie v každom prípade tú príčinu vieme nájsť, alebo vieme na ňu prísť, ale tým, že homeopatia je veľmi jemná, účinná a efektívna liečba, tak samozrejme, že veľmi záleží aj od homeopata a klienta, aký majú rozhovor, ako sa klient vie vlastne otvoriť, ako vie rozprávať o svojich problémoch. A homeopat samozrejme má na to metódy, techniky, ako toho človeka pochopiť a ako zároveň hľadať v materii mediky vlastne liek. My máme spôsoby, samozrejme repertorizujeme
Čiže sú to vlastne programy repertorizačné, homeopatické, kde vlastne zadávame rôzne symptómy, ktoré nám človek udá, aké má problémy a samozrejme z toho veľkého množstva homeopatických liekov, ktoré dnes existujú na svete, sa v úvodzovkách vykultivuje taká rada najlepších a najbližších liekov, ktoré by človek mohol samozrejme dostať a užiť samozrejme. V každom prípade máme veľké množstvo literatúry dostupnej, hej, kde poznáme obrazy liekov. Obraz lieku je vlastne ako v lekárskych, medicínskych alebo lekárskych liekoch ako popis, účinky a tak ďalej, tak my máme k dispozícii materiu mediku alebo viaceré materie mediky, kde vlastne sú popísané od mentálnych stavov až po fyzické stavy alebo symptómy, ktoré ten liek vie vyliečiť. A keďže samozrejme homeopatia funguje na princípe podobnosti, tak my hľadáme vlastne ten najpodobnejší liek tomu danému človeku a jeho problémom. Čiže my nehľadáme len problém jeden, ale ten človek, keď má napríklad hypertenziu, má nejakú ulceróznu kolitídu alebo nejaké senné nádchy a tak ďalej, my sa snažíme, aby ten liek všetky tieto príznaky zahrňal a keď ten liek podáme človeku, aby sa mu postupne odstraňovali všetky príčiny a problémy, ktoré udal človek, ktorý za nami príde. To je znie úplne úžasne a fantasticky a pre niekoho možno až nepredstaviteľne. A samozrejme, ale je tu potom ešte jeden moment a s tým sa určite stretávate často. Tá rola obete, ktorú často ľudia hrajú a majú ju vlastne radi svojím spôsobom, pretože sa v tom cítia skrátka dobre z dôvodov, ktoré tu dnes nemáme vôbec priestor rozoberať, ale sú zjavné, zrejmé a dá sa o nich načítať. A ďalšia vec, ľudia občas nehovoria pravdu sami o sebe. Hej, vykresľujú sa v tom najlepšom, zatajujú skutočnosti a tam potom tá práca toho homeopata pri tom určovaní toho lieku musí byť asi dosť ťažká. Tak samozrejme, že sme ľudia, nie sme dokonali a samozrejme život, situácia, všetko okolo nás nám dáva nejakú sociálnu masku alebo potrebu nejakej sociálnej masky. A samozrejme netreba ísť do psychológie a do našich tieňov, ale v každom prípade áno, človek príde, začne rozprávať, nie vždy sa vie človek správne alebo teda úplne otvoriť tomu homeopatovi. Je to vlastne veľmi záleží na tom vzťahu, ktorý vlastne sa začína budovať rozhovorom. Ale jednoducho tá prax vám ukáže. Vy sa snažíte s tým človekom rozprávať úplne prirodzene, v pohode, v kľude, uistiť ho, že všetko je v poriadku a že vlastne je na ňom, že čím viacej vie povedať o svojom probléme, o svojich pocitoch, o svojich postojoch, o tom, čo ho vlastne aj vo vnútri trápi, tak ten homeopat vie ľahšie ten liek nájsť. Pretože my čím viacej informácií máme v balíčku, tým viacej s tými informáciami vieme pracovať, aby sme liek našli. Ja keď budem vedieť o človeku len to, že ho bolí hlava, len teraz máme, by som povedala, 20 liekov na bolesti hlavy. Ale každý ten liek má vo svojom popise aj iné príznaky, iné symptómy a to znamená, že nie prvý liek, ktorý ma napadne, môže fungovať. Ja potrebujem o tom človeku vedieť aj trošku viacej. A čo sa týka tej obete, vravíte, že áno, nevždy si to človek uvedomuje, že je v stave obete. Jednoducho život ho tam priviedol tam, kde je a to nie je teraz dôvod, že či je to dobre alebo zle. Je to jednoducho tak, on sa tak cíti. Ale samozrejme, že teraz nehovoríme, hej, tak vy ste v stave obete alebo kdokoľvek iný. Ale vlastne homeopatia, tak ako som na začiatku vravela, ona je úžasná tým, že ona nepôsobí len na fyzickej úrovni, ale aj ide do tej psychiky, čo v dnešnej dobe je veľmi dôležité. Tak samozrejme, že ak nájdeme ten správny liek, niekto povie konštitučný liek alebo celistvý liek, hej, tak samozrejme, že sa aj odstránia tie bloky a tie pocity toho človeka, že jednoducho som v tomto stave. Homeopatia vlastne dáva človeka do toho pôvodného stavu, do toho, aký je, aký naozaj je. Ona ho nemení. Len jednoducho my si životom naberáme nejaké skúsenosti, nejaké bloky, nejaké traumy a vlastne homeopatia, ona to vie krásne uvoľniť. Hej? Dá sa povedať, že nás to ako keby vráti k sebe? Áno. No. A
to je to úžasné na tom a samozrejme tých možností toho návratu k sebe je viacero. Jednou z nich je aj tá kraniosakrálna terapia, o ktorej som v predchádzajúcom podcaste hovoril s mojou hostkou. A to je práve to úžasné, tá autentickosť jednoducho, vrátiť sa sami, lebo áno, máme milión proste príčin a dôvodov, kvôli ktorým sa postupne od toho detstva formujeme. Dá sa povedať v niečo iné, netvrdím, že úplne iné, ale v niečo iné, než prečo sme sa narodili a aký sme sa narodili. Formuje nás naše okolie, formujú nás naši rodičia, formujú nás naši kamaráti, formuje nás spoločnosť, formujú nás učitelia, politici, influenceri a teda milión dôvodov. Až nakoniec sa naozaj môže stať, že vlastne nevieme, kým sme, čím sme, čo sme, prečo sme, ako sme. A ak existuje cesta a spôsob, ako sa vrátiť k sebe samému, čo môže byť lepšie. Ja si tiež myslím, ale naozaj to prostredie, to všetko okolo nás formuje. Hej, či už k lepšiemu, k horšiemu, celý život je to práca sám na sebe. Hej, že človek nikdy si nevyberá, tak zažijem toto, alebo zažil som toto, alebo toto chcem, toto nechcem. Jednoducho ten život ide a plynie. A my sa snažíme najlepšie ten život žiť, ako len vieme. No a v každom prípade homeopatia je jedna z tých možných barličiek, ktoré môžeme použiť na to, aby sa nám tým životom išlo ľahšie, prirodzenejšie, príjemnejšie. Nie v jednom prípade sa mi stáva, že príde za mnou klient a povie, vyliečite mi astmu? Vyliečite mi napríklad nejaké onkologické ochorenie alebo čokoľvek. A ja sa vtedy akože pozriem na ňo a tak si poviem, že veľmi rada by som povedala, že áno, ale to máte ako s právnikmi, hej, že keď prídete za právnikom, tak tiež ho požiadate o pomoc, tiež neviete, či ten spor sa vyhrá alebo nevyhrá, ale idete do toho s tou dôverou v toho človeka a pracujete s ním na tom, aby vlastne sa došlo k zdarému koncu. A presne takto isto je to aj s homeopatiou. Ten človek nepríde tiež k bežnému lekárovi s tým, že mu povie, a vyliečite mi ten vysoký krvný tlak. Tak lekár vám povie, áno, tak ja vám predpíšem lieky a budete ich užívať a bude vám fajn. Hej, aj za mnou, keď príde klient alebo teda človek a povie, vyriešite mi alebo vyliečite mi vysoký krvný tlak, tak ja môžem povedať, pokúsim sa. Spoločne sa o tom môžeme pokúsiť, aby sa váš zdravotný stav zlepšil. Ak nevyliečil. Ale je to o spolupráci. Je to o tom, že nie je na to ten človek sám. Že sme tam dvaja a jednoducho ideme a snažíme sa. Nie je hanbou povedať, neviem vám pomôcť. Nie je hanbou povedať, s týmto som sa nestretla, neviem, či vôbec takéto niečo dokážeme. Ale za homeopatiu môžem povedať, že má krásne výsledky, krásne prípady, či už som zažila, či už som videla. Samozrejme, prešla som vzdelaním na Slovenskej akadémii klasickej homeopatie. Štvoročné je to vzdelanie, štvoročná škola, za ktorú veľmi vďačím a samozrejme máme k dispozícii stále vzdelanie, či už zahraničnými lektormi alebo aj našimi slovenskými a to sú poznatky, že človek rastie a stále sa stretávame s novými informáciami, že to, čo človek nevedel vyriešiť pred 10 rokmi, tak dnes je to už o mnoho ďalej a stále sa snažíme byť lepšími a lepšími homeopatmi a stále sa vzdelávame a to, čo sme nevedeli vyriešiť pred niekoľkými rokmi, tak dnes už samozrejme s iným nábojom do toho ideme a s inými vedomosťami. Takže aj ten prístup je veľmi individuálny a je to veľmi dôležité, aby tam bola tá spolupráca medzi klientom a homeopatom. Čiže vychádza sa samozrejme z toho, čo tu teda bolo pred tými 200 rokmi, keď sa teda tá homeopatia objavila, ale neustále sa teda na tom pracuje, aby sa to zlepšovalo, vyvíjalo. Pochopiteľne predpokladám teda, že nejak zdieľate si svoje nejaké skúsenosti, nejaké prípadové štúdie a tak ďalej, odozdávate si informácie. To je vlastne v podstate svojím spôsobom aj princíp coachingu, že jednoducho aj ten coach je vlastne coachovaný počas toho tej práce s tým klientom, pretože taktiež sa dozvedá nejaké informácie, zdieľame si skrátka informácie o tom, proste tie vzťahy sú. A teda dnes to môže byť o dosť iné, samozrejme, na vyššej úrovni alebo širšej úrovni, tá homeopatia ako bola kedysi. A jasné, že keď niekto má nejaký zásadný zdravotný problém, tak sa chytá každej slávky
a napadá mi, onkologické ochorenie patrí asi k tým najzásadnejším. Z vašich skúseností alebo zo skúseností vašich kolegov alebo iných homeopatov dá sa pomôcť aj v tomto? Samozrejme, že vám na toto odpoviem, ale ešte poviem taký dodatok k tomu, že ten princíp homeopatie je stále princíp podobností. Dnes máme len viacej liekov k dispozícii na to, aby sme ich mohli použiť v praxi. Že nebolo hneď na začiatku také množstvo liekov, ako je dnes. Čiže o to ten homeopat má tú perspektívu a tú možnosť tomu človeku pomôcť viacej ako v minulosti. Lebo princíp ten sa nezmenil. Čiže vždy, keď sa pracovalo s tými liekmi, ktoré boli k dispozícii, tak ja si myslím, že vždy zafungovali tak, ako mali. Čiže my máme dnes naozaj široké spektrum liekov k dispozícii. A tým, že sa vzdelávame stále, tak poznáme obrazy týchto liekov, vieme, ako ich môžeme použiť, na čo ich môžeme použiť, na aké problémy a tak ďalej. A samozrejme, tak ako som aj povedala, že súčasťou toho je aj ten mentálny stav človeka, čiže vy si človeka pozeráte aj v tej inej úrovni, hej, ako na tom je mentálne, psychicky, čo v dnešnej dobe samozrejme je veľmi dôležité, aj tieto problémy sa veľmi často riešia. A čo sa týka onkologických pacientov, veľmi ťažká téma, veľmi ťažký zdravotný stav, veľmi náročné. Určite nie je na mieste povedať, že tak toto sa rieši veľmi, veľmi jednoducho, ale a priori stretla som sa s tým, že sa veľmi vie skvalitniť život daného človeka. A zhodou okolností moja mamička je onkologický pacient. A s ňou som si taktiež prešla všetkými tými procesmi, ktorými sme prejsť museli a dnes sa teší zdraviu, hej, pevnému. Takže nehovorím, že je to teraz akože pravda, teraz všetkým sa dá pomôcť a všetkých zachrániť, to si nedovolím tvrdiť ja, ale jednoducho mám aj tú svoju osobnú skúsenosť takú, že dá sa tým prejsť, dá sa to spracovať, dá sa to vydržať. Má ten človek podporu, akú má. Čo sa týka lekárov, nemôžem povedať jediné krivé slovo. Úžasná spolupráca a jednoducho ruka v ruke. To išlo krásne. No tá spolupráca mi napadá, lebo áno, a ja poznám pár doktorov, ktorí alternatívu akúkoľvek úplne odmietajú, ale mám pocit, a to nie je iba pocit, ale jednoducho už sa s tým stretávam čoraz častejšie, že aj klasickí alopatickí lekári sú prístupní myšlienke, kombinácie, ten holistický prístup, skrátka celostný, že už postupne sa ako keby pripúšťa, že jednoducho je to psychosomatika, že tie choroby, ktorými za tými klasickými medicínskymi doktormi ľudia chodia, majú nejaký pôvod v niečom a že je lepšie riešiť príčinu než dôsledky. Takže mám pocit, že sa v tomto smere taktiež posúvame. Mám dojem, že Česká republika je v tomto trošku ďalej ako my. Odtiaľ je veľa signálov, že teda sú tam lekári, ktorí to berú tak z toho širšieho spektra. A vy sa usmievate, že niečo vám napadlo, ale u nás mám pocit, že toho až toľko nie je, ale netvrdím teda, že to nie je vôbec, že už aj u nás teda nájdú lekári, ktorí spolupracujú s akupunkturistmi, ktorí spolupracujú s homeopatmi alebo inými formami terapie alternatívnej. Ja som dokonca bol veľmi milo prekvapený a zaskočený pri návšteve jedného neurologa, nebudem ho menovať, ktorý mal vo svojej vitrine niekoľko kníh o akupunktúre. Krásne. Áno, krásne. Ja som za to veľmi rád, pretože ja tú alternatívnu medicínu využívam už dlhé roky a viem, čo dokáže. Aj akupunktúra ako taká. A je tu naozaj dneska veľa foriem alternatívnych terapií, ktoré dokážu skvalitniť život človeka. A ak tu sú k dispozícii, tak mi nedáva zmysel ich nevyužiť, veď na to tu sú.
Takže tak, ale vy ste sa usmievala niečo vám napadlo? Nie, akože bolo to veľmi pekné to, čo ste vraveli, že vlastne už lekári pripúšťajú. Tak ja lekára samozrejme klobúk dolu, to je taktiež neskutočné štúdium, veľmi náročné a tá práca s ľuďmi je vždy tá najťažšia. Ale v každom prípade sú to len ľudia. Hej, a taktiež ja si myslím, že ak niekomu má prísť do cesty alternatíva, tak ak potrebuje ju, tak samozrejme, že ju využije. Hej. Mám množstvo ľudí, čo poznám, sú lekári a používajú homeopatiu. Nezatvárajú predtým úplne dvere. Dokonca aj v štúdiu, keď som študovala homeopatiu na akadémii klasickej homeopatie, tak boli medzi nami lekári, zdravotné sestry, akože študovali tú homeopatiu, hej, či už pre svoje osobné použitie, či už sa tomu chceli venovať v praxi. Len poviem aj na stranu lekárov, myslím si, že oni majú tak strašne veľa práce, že ešte kvázi ďalšiu v úvodzovkách, alebo teda priamo, že vysokú školu si vyštudovať ešte čo sa týka homeopatie alebo inej alternatívy a ešte tomu venovať ten čas, tak bolo by toho príliš veľa. Samozrejme sú lekári, sú pediatri, ktorí sa venujú homeopatii, sú odborní lekári, ktorí sa venujú homeopatii. Samozrejme, že v žiadnom prípade nehovorím, že nie sú lekári homeopati. Máme aj lekárskú homeopatickú spoločnosť tu akože v Bratislave alebo respektíve na Slovensku. Čiže aj lekári sa venujú homeopatii, čo je úžasné a krásne, ale hovorím, nie je to ešte v takej miere, v akej by sme možno aj chceli, aby tá spolupráca, tá kooperácia v tomto smere bola. Takže preto som sa usmievala, pretože sa veľmi tomu teším, že vôbec takéto niečo je. Dokonca aj zakladateľ Slovenskej akadémie klasickej homeopatie, pán doktor Vladimír Petrovci, on je sám lekár, sám doktor, čiže presne on vedel, o čom to je. A veľmi sa vôbec teším, že táto akadémia nám na Slovensku vznikla. Áno, ja som s ním párkrát bol, s pánom Petrovcim a pamätám si, keď som sa ho pýtal, že tak naivne ešte vtedy, že pán Petrovci, a funguje tá homeopatia? A on na mňa tak pozrel a hovorí, že ako vám to povedať? Keď sa určí správny liek, videl som diať zázraky. A pochopiteľne je v tom veľa aj tá dôvera toho klienta voči tomu typu tej medicíny, tej alternatívnej, ale čo si myslím, že asi najzásadnejšie je skrátka nezatvárať pred tým dvere. Že jednoducho, ak tu máme tie možnosti a sú časom overené, tak prečo tomu jednoducho nedať šancu? Vyskúšať. No jasne. Vyskúšať, osloviť homeopata, nájsť si, hej, samozrejme, môže sa ísť na stránky akadémie, kde sú teda uvedení profesionálni homeopati. Kľudne zavolajte, spýtajte sa, dohodnite si konzultáciu. Je to jedna z ciest, jedna z možností a naozaj, tak ako ste teraz povedali, že pán doktor bol svedkom aj zázrakov alebo teda týchto vecí, tak naozaj väčšina nás homeopatov vidí aj tie zázraky. Vidí veci, ktoré by sme možno nepoznať homeopatiu alebo alternatívu ako takú nikdy v živote nezažili, nevideli. A ono je to krásne, pretože dať človeku ten pocit, že darí sa nám, že je to lepšie. Pre mňa je to krásny pocit, homeopatia je pre mňa láska, vášeň, je to pre mňa skoro všetko, čo teda môžem od života chcieť. A ísť tou cestou s tým človekom, ktorému pomáhame mu ľudsky, prirodzene, s láskou, tak keď sa dostaví ten výsledok, tak to stojí za to. Ono je to naozaj krásne, keď vám príde klient a povie vám, mne sa zmenil život o 360 stupňov. Hej, ono je to krásne, alebo keď niekto povie, nebudeme tu teraz riešiť, že bolia ma kolena alebo kĺby, ale keď aj na psychickej úrovni ten človek povie, bože, ja som šťastný, ja som konečne šťastný, ja konečne cítim, že žijem život. Hej, čiže toto sú také pre niekoho možno malé šťastie, ale pre nás homeopatov alebo ľudí, ktorí sme s ľuďmi a má to zmysel, tak sú to krásne slová, krásne vďaky. Takže to veľmi človeka náplňa. Áno, o tom vôbec nepochybujem, to musí byť úžasný pocit. A mne to ale pripomenulo jednu takú skúsenosť môjho jedného kamaráta, ktorý sa tomu tak okrajovo akože venoval. A on mi vravel, že sa mu stalo, a teda on mal to naštudované, tie múdre knihy,
a aj tú materiu mediku a tak ďalej. Venoval sa tomu skrátka istý čas a stalo sa mu teda, že niekomu odporúčil nejaký liek a vravel, že aj to sa mu stalo, že ak ten liek zabral, tak ten človek ani si to zase nejak veľmi neuvedomil, ale zmenil sa mu ten život a on ho o nejaký čas stretol a hovorí mu, že tak čo, nie, že ako, už ti je lepšie? A on, že jak lepšie, že čo lepšie, že nikdy nič nebolo. Tak ono je to naozaj toto sa stáva, že keď už som spomenula tie kolena, tak niekto príde s bolestiami kolien, hej, že teda má nejakú artritídu alebo niečo, meniskus, alebo to je jedno. Môžeme zostať všeobecne pri tých kolenách. No a samozrejme nájdeme liek, podáme liek, klient príde samozrejme na kontrolu a teraz začne, no tak toto akože nie je dobré a tak ma tá ruka bolí a také migrény som mal. No a ja sa spýtam, a čo to koleno? Koleno? No ale koleno to, ale nie, koleno nič, hej. Že človek sa posunie zase do ďalšieho problému, ktorý si uvedomí, že naozaj tým, že homeopatia veľmi jemnučko pôsobí, veľmi citlivo, tak vlastne človek v tom procese uzdravovania si zrazu ani neuvedomí, že dobre, tak dnes ma to koleno bolí, teraz pôjdem do percent, že o 50% menej, o týždeň to boli o 70% menej, potom o 2 týždne alebo o 3 týždne už vôbec a on začne úplne prirodzene normálne fungovať, ako keď to koleno nebolo predtým, hej, čiže on si nie, že neuvedomí, ale ten život plynie. A on začne ten človek venovať pozornosť niečomu inému alebo inému problému. Hej? Čiže ja sa vždy snažím, keď sa mi takéto niečo stane sem tam, tak vždy pozriem do karty toho klienta, poviem, no ale my sme riešili koleno, tak ako vyzerá koleno? A tak to už je výborné. Super, máme to vyriešené. To si pamätám, sa stalo aj mne už tým to pripomenulo, hej, lebo to ste sa ma tiež občas spýtala a ja, že lebo nabalujeme. My tak prirodzene ideme. To je ako keď fotbalista, budem pri tom kolene, ho bolí koleno, je nešťastný, že nemôže ten fotbal hrať, že nemôže sa hýbať, že nemôže fungovať. No a zrazu príde, vy mu pomôžete, to koleno sa zlepší, ale tým, že on je v tom šfungu, by som povedala, že je to fotbalista, tak on povie, OK, už konečne koleno prestalo boleť a idem ďalej. Jasne. Hej, že to sú také tie prirodzené, to je ten prirodzený stav toho človeka, do ktorého vlastne homeopatia dostáva. Hej, že to teraz akože to nie je také, že tak teraz budem sa venovať koleno a budem ho stále pozorovať. Ale tým, že ona ide veľmi jemne, homeopatia, tak to tak jemne odchádza ten problém, tá bolesť a človek sa vlastne cíti fit a úplne v pohode. Jasne. Dajú sa homeopatiou riešiť aj vzťahy? No, je to veľmi zvláštna otázka, či sa dajú riešiť vzťahy, ale tak, ako som povedala na začiatku, že homeopatia je krásna tým, že teda pôsobí na našu psychiku, tak samozrejme, že po lieku človek sa môže lepšie cítiť psychicky, mentálne, môže vidieť veci trošku z iného uhla pohľadu, môže sa na daný problém vo vzťahu naozaj inak pozerať, môže mať ten človek už iný postoj, trošku inú energiu, trošku iné pôsobenie na toho partnera, trošku iné pôsobenie na to okolie, môže byť uvoľnenejší ten človek po lieku, taký sám sebou, hej, prirodzenejší a samozrejme tie postoje nám menia tie vzťahy, hej? Takže dajú. To sme vlastne my. Takže dá sa. Lebo ja si neviem pomôcť, ale ja to mám naozaj stále v hlave, keď sa spolu rozprávame. Bol taký moment, ktorý sa mi zapísal veľmi a vy možno aj tušíte, že kam mierim. A ja by som sa rád dotkol, lebo myslím si, že to by mohlo naozaj mnohým ženám aj pomôcť trošku na tú vec pozerať inak. Ak sa vám to nezdá byť vhodné, tak u mňa to neodpovedzte, ale mi to jednoducho nedá byť trošku aj bulvárny. V úvodzovkách povedané, spomenula si mi takú vec, že ženy kastrujú svojich mužov svojimi výčitkami a krikom a podobne.
Vám sa to takto zrejme uložilo v hlave. Ale ja poviem úprimne, že my tých rozhovorov sme mali trošku viacej. Každý jeden rozhovor bol veľmi príjemný, veľmi prínosný. Myslím si, že pre oboch. To určite nebudem hovoriť, že iba pre jednu stranu. Čo sa týka tohto, neviem, či som to až takto myslela, alebo povedala, ale určite môžem povedať jednu jedinú vec, že vzťahy sú veľmi dôležité v živote. Samozrejme, nie som psychológ, nie som odborník, terapeut, ale v každom prípade tá prax toho homeopata vás naozaj veľmi veľa veci učí. Vidíte veľa tých problémov. Niekedy máte pocit, že tie problémy sú cez kopírák, niekedy máte pocit, že tak toto je veľmi náročné a tak ďalej prežívať, zažívať. Ale my si málokedy uvedomujeme to naše pôsobenie v tých vzťahoch, hej, v tých našich rodinách, priateľstvách, kamarátstvách, partnerstvách. Je to vlastne o tom, že my ako keby sme sa zabudli aj v tých partnerstvách baviť o svojich pocitoch, o svojich potrebách, o svojich možno túžbách, alebo aj keď som nahnevaný, povedať nie len to, že som nahnevaný, ale prečo som, čo ma irituje, čo ma hnevá. Nie vždy ten pôvod toho hnevu a týchto vecí je práve ten partner, ktorý stojí oproti nám. Ten pôvod môže byť niekde úplne inde. Ale ak mám pôdu na to, aby som to vyriekla, alebo mohla sa porozprávať s partnerom o tom, kde ten problém je, tak sa určite jednoduchšie rieši. Ale dnes mám pocit, že ľudia nemajú čas sa rozprávať o tom, čo cítia, ako to cítia. Ja by som skôr povedala, že je to o tom živote, že dobre, tak prišiel si z práce, ako bolo v práci, čo budeme večerať, deti, aby si urobili úlohy, aby sa nachystali do školy, teraz každý si pustí nejaký ten laptop, notebook, správy, pozrú sa správy, sprcha, večera, dobrú noc. A tie pocity, ako sa cítim, ako mi je, tam nie sú. A samozrejme, ono sa to nabaluje, nehovorím, že všetci takto, ale tak väčšina, hej. No a samozrejme, toto všetko sa nabaluje a prichádzajú taktiež vzorce správania, že tak manžel príde domov a manželka začne, kde si bol a čo si robil a ako si robil. Áno, presne, tam tá rodina funguje a jednoducho týmto spôsobom, že nejak už je to buď na tie ženy alebo na tých mužov v tom vzťahu veľa, tak jednoducho prichádzajú výčitky, prichádzajú obvinenia, prichádza taká láva tých všetkých problémov a ja si myslím, že on to tých partnerov môže svojím spôsobom kastrovať. Nebudeme hovoriť len o mužoch, môže to byť aj o ženách, pretože to môže byť na oboch stranách, hej, že vždy tie výčitky a vždy to nevykomunikované, ten nevykomunikovaný problém v tom vzťahu sa môže len nabalovať a potom môže prísť až do takéhoto štádia. No rozhodne to nie je teda správna forma predohry. To určite nie, ale ja naozaj poviem ako človek, že my si to neuvedomujeme. Podľa mňa málo kto to robí vedome, ale jednoducho dnešná doba je tak veľmi rýchla a ľudia toľko veľa informácií a povinností a všetkého musia spracovať, že prísť domov a niečo riešiť iné ako o bežných povinnostiach alebo bežné povinnosti, tak je to ťažké, je to náročné. Nie, no jasné. Hej? No a otázka je, že ako z tohto kruhu von, samozrejme, ale toto pochopiteľne nevyriešime, ale čo sa ukazuje ako jeden zo spôsobov funkčných, je tá práca na sebe. Jednoducho je potrebné začať žiť od seba. To je nepochybne, samozrejme, že ja si myslím, že pracujeme na sebe celý život. No, áno. Hlavne aj tí, ktorí chcú, ktorí vedia, ktorí hľadajú cesty, lebo nie každý potrebuje v živote napredovať a stále na sebe pracovať. Niekto má rád svoju komfortnú bublinku, komfortnú bublinku, komfortnú zónu a myslí si, že takto je ten môj život ideálny, úžasný, krásny a ide a je to tak správne, presne, a je to tak správne, lebo nikoho netreba akože z toho jeho nejakého pocitu spokojnosti dávať preč a vyhadzovať a tvrdiť mu, že tak toto akože určite nie je správna cesta. Každý máme svoju cestu. Každý sme niečím iný, výnimočný, vynikajúci. Hej, a máme samozrejme aj tie svoje tiene, tie svoje negatívne stránky, ale je to, v tom vzťahu je to o tom dokázať prijať, že môj partner takýto je.
A nemyslieť na to len, že toto je to negatívne, ale pripomeň si aj to pozitívne. Ak ťa trápi niečo negatívne, hovor o tom, ale pripomeň si aj to, čo máš pozitívne. Je to všetko o komunikácii a na ňu sa častokrát zabúda a ja sám som toho živým príkladom, lebo tiež som nebol v istom čase môjho života iný, že som prestal komunikovať tieto veci a jednoducho uzatváral som sa tam do seba a neriešil som to a presne ako si povedal, potom sa to pochopiteľne nabaluje, ale ono to môže mať aj to pozadie, že napríklad v našom detstve sme jednoducho neboli za naše pocity, s našimi pocitami prijímaní u svojich rodičov, že keď sme vyjadrili nejaké naše pocity, tak sme boli zahnaní do kúta, alebo boli sme zosmiešnení, alebo bagatelizovaní, prípadne aj odsudzovaní v niektorých prípadoch, alebo to nikoho nezaujímalo. A potom sme jednoducho postupom času sa začali zatvárať do seba a keďže teda tí najdôležitejší ľudia v mojom živote moje problémy neriešia, nechcú ich riešiť, nezaujímajú ich, alebo prípadne ma za to odsudzujú, za to, aký som, čo ma trápi, čo ma baví, tak s tým prestaneme chodiť von a nechávame to vo vnútri. Nebo že sa k tomu ešte pridajú nejakí kamaráti, ktorí to tiež môžu zosmiešňovať. A potom si to prinášame pochopiteľne do našich vzťahov a prestaneme, alebo nekomunikujeme tomu partnerovi, čo cítim, čo sa mi nepáči. Postupne to jednoducho neriešime a tým sa to samozrejme začne nabalovať a končí to tým, že sú proste hádky, ktoré nemajú konca, výčitky. U nás na koučovacom výcviku sme mali jeden taký deň, kedy sme sa venovali solo len výčitkám. No, akože, čo sú schopní jeden druhému si ľudia povedať, matka svojej dcére, syn svojim rodičom, muž svojej partnerke, otec svojej dcére a tak ďalej. Za všetko spomeniem a boli tam omnoho horšie, ťažšie. Bolo, že no, keď už nie si múdra, aspoň, že si pekná, hej. Alebo ty buď vôbec rada, že som si ťa zobral, hej. A takéto proste veci. Ale samozrejme, aby sme teda nešli iba po tom povrchu, ale povedali k tomu aj niečo viac. Bolo nám aj vysvetlené teda, ako k tomu pristupovať. A to teda možno poučná vec pre našich poslucháčov, divákov a sledovateľov, že skúsiť to zmeniť. Keď viem, že toto vo mne vždy, ako keby mi to nalialo nejaký olej do ohňa, tak skúsiť inak reagovať na tú výčitku. Hej, ak sa opakuje, tak normálne prípadne pravdivo komunikovať, vieš čo, prepáč, ale toto sa ma naozaj dotklo. Hej. Ja si myslím, že určite áno, pretože tak ako ste teraz pred chvíľočkou povedali, že človek sa uzatvára, lebo sú tam nejaké zranenia a tak ďalej, tak u mňa by bola otázka na mieste prečo. Prečo sa uzatvára? Prečo nekomunikuje ten človek tam, kde teda by komunikovať mal? A presne odpovede na to, čo ste vraveli. My si veľa tých vzorcov nesieme z detstva. Nás, tak ako sme na začiatku vraveli, že nás tá spoločnosť formuje. Či už od začiatku tí rodičia, potom najbližšia rodina, vzdialenejšia rodina, škola, kolektívy a tak ďalej, až po tú dospelosť a pracovné prostredie alebo podnikateľské prostredie. Toto všetko nás vlastne formuje, ale naozaj myslím si, že mal by človek trošku tak viacej vnímať tie svoje potreby, nepotláčať. Máme veľmi veľa ochorení z potlačania svojich potrieb, z potlačania pocitov. Ochorenie v homeopatii. Čiže a tam práve ľudia, keď potlačajú, tak tam vznikajú tie ochorenia rôzneho druhu. A je to len o tom, že človek zabúda byť sám sebou. V tom vzťahu, keď sa dnes opýtate hoci koho poznáte, vieš byť autentický? Si autentický? Čo je to byť autentický? Niektorí nevedia. Napríklad tí ľudia berú to svoje správanie, teda, že tak toto som ja, toto je autentické, ale do istej miery to môže byť pravda. Nehovoríme, že nie, ale
Mnohé sú naučené. Môžu byť aj naučené tie formulky, ale práve tam je tá krása o tom, keď vy pomaličky s tým klientom pracujete a pomaličky ho otvárate ako také lúpenie ruže a pomaličky vidíte tam dovnútra a on už sa nebojí ukázať, že teda toto som ja a takýto som a potom to túžim. Hej, dnes je doba, že nám veľmi napomáhajú terapeuti, psychoterapeuti, kaučovia. Už vedia ľudia nájsť pomoc aj v tomto smere, čo je úžasné, že konečne tu ľudia majú potrebu trošku viacej komunikovať o tom, že mám problém. No, že mám nejaké pocity, ktoré... Presne. Za určitej doby, pred 89. ja si myslím, že neboli ani takéto možnosti. Samozrejme, aby ľudia takto otvorene rozprávali. Nebudem ani hovoriť a nemusím chodiť ďaleko, že psychiatrické diagnózy to bolo veľké tabu. Hej, a tak ďalej. Dnes ľudia konečne začínajú rozprávať, že majú problém. A naozaj to nemusí byť len o tom, že teda mám nejaký psychický problém preto, lebo som niečo zažil, ale môže to byť aj to, že je to v rodine a tak ďalej. Hej, čiže nejaká genetická predispozícia a tak ďalej. Ale konečne o tom ľudia krásne rozprávajú. A toto ja si myslím, že aj vo vzťahoch, keď nastane, že ľudia si uvedomia alebo budú chcieť trošku viacej o tom rozprávať a nájdu si ten priestor v tom vzťahu partnerskom, manželskom, veľa vecí sa dá poriešiť. Jasne, že to... S odborníkmi aj s partnermi. Aj s odborníkmi, aj s partnermi záleží od toho, ako sme ochotní teda samozrejme to zdieľať. A vy ste bola tiež jeden z ľudí, z terapeutov, s ktorými som komunikoval počas toho obdobia. Málo ktorý muž je ochotný komunikovať, že nedávam to, nezvládam to, prosto nestíham, toto nezvládnem, proste je mi ťažko, pretože je tu isté také až klišé, že muž proste musí byť tou skálou, proste tým pevný, ktorého sa dá oprieť a ktorý ako keby nemohol dovoliť vôbec v úvodzovkách povedané, ja to slovo nemám príliš rád, zlyhanie, lebo z môjho pohľadu to nie je zlyhanie, jednoducho sme ľudské bytosti, na ktorých keď sa toho navalí až príliš veľa, tak sa skrátka zlomíme. A na nejaký čas, samozrejme, hej, a už potom, keď teda to trvá až príliš dlho, tak to môže byť až patologické, ale mať jednoducho nejaké horšie obdobie nie je nič neprirodzené. Život človeka nie je priama línia, ale je to proste zdolávanie určitých vrcholov, je to proste hore-dole. Ale keď sme boli pri tej autentickosti, tak spomenul som si na jeden názov jednej knihy. Mňa to hrozne iritovalo a irituje ma to stále, lebo tá kniha sa volala, že 1000+1 spôsobov, ako byť sám sebou. Ja neviem, doteraz mi nikto nevysvetlil, že ako môžeme byť 1000 spôsobmi sami sebou. Tak buď som sám sebou, čiže som ten, kým som sa narodil, kto som vlastne, kvôli čomu som sa na tento svet prišiel a nájdem toho samého seba. Ale aby som si v nejakej knižke našiel nejaký spôsob, jeden z 1000, ako byť sám sebou, ja neviem, možno tomu nerozumiem. No, ono na jednej strane mať 1001 spôsob, ako byť autentický, môže byť krásne, pretože mám na výber. Áno. A môžem byť autentický v rôznych situáciách, rôznym spôsobom a napriek tomu som šťastný a spokojný. Hej? ale v každom prípade myslím si, že čo sa týka autentičnosti, ľudia alebo majú trošku problém sa prejaviť, akí sú, pretože majú tam rôzne bloky, môžu sa cítiť byť neakceptovaní spoločnosťou, akej sú, ak by sa prejavili, akí sú, môžu sa cítiť byť nemilovaní, hej, neprijatí do spoločnosti, neprijatí do kolektívu a tak ďalej a tak ďalej. Z tohto dôvodu, že človek potrebuje byť milovaný a potrebuje lásku, my sme sociálne bytosti, tak z týchto dôvodov sa prispôsobuje danému prostrediu a naučí sa nepoužívať samého seba, neukazovať, aký som, pretože v minulosti som mohol byť zosmešnený, mohol som byť ponížený, mohol som byť vyhodený, mohol som byť čokoľvek, 3 bodky, hej? Mám nejaké
zažitie daného pocitu, danej situácie a to je jedno, že to bolo pred 5, 10 alebo 20 rokmi. A z tohto dôvodu sa chránim tým, že nebudem ukazovať, aký som. Áno. Ale myslím si, že máme všetci šancu dospieť, dozrieť do toho stavu, že smieme byť tými, kým sme. A ak nás tí ľudia, ktorí sú okolo nás, milujú takých, akí sme, tak ja si myslím, že žiadna autentičnosť, pokiaľ je to samozrejme v rámci nejakých noriem, je to priateľné a skôr toto má rodina, toto má okolie rado. Že viem, s kým som, viem, s kým zdieľam ten život, viem, s kým sa chodím zabávať a s kým, kto je môjim sprievodcom života. Že tento človek je autentický, my s ním príjemne, je to fajn a myslím si, že aj čo sa týka mužov a žien, tak muži milujú na ženách ich autentickosť, spontánnosť, neuviazanosť svojím spôsobom, hej, hoci nás tie povinnosti a toto všetko nás zväzuje, ale keď dokážeme trošku uniknúť z tej reality a byť sami sebou a vychutnať si ten život s láskou a v prítomnosti, tak je to krásne. No jasne, nezabiť v sebe to vnútorné dieťa. Tak. Nedávno som jednoducho niečo riešil a skrátka uvedomil som si, že v podstate my ako ľudské bytosti prakticky od svojho narodenia jednoducho netúžime po ničom inom, len aby sme boli prijatí, akí sme, milovaní, akí sme tou bezpodmienečnou láskou a neboli odsudzovaní za to, kým sme a čo sme. A najmä teda svojimi vlastnými rodičmi, to je pre nás asi najpodstatnejšie. A je zvláštne, že to sa týka celého nášho života. Je v zásade z môjho pohľadu úplne jedno, či mám tie 2 roky, 3 roky alebo 50, ak nie som svojim rodičom prijímaný, taký, aký som, milovaný bezpodmienečne. Bez toho, aby ma ten môj blízky, či už to je rodič, partner, ktokoľvek sa nesnažil prerobiť na svoj obraz, tak jednoducho stále to v nás bude tá obrovská túžba byť prijatý taký, aký sme. Určite áno, s tým súhlasím, ale poviem to takto, že ono to môže byť na 2 stranách. Ak sa dieťa cíti byť nemilované rodičmi, rodič nemusí mať tento pocit. Rodič práve, že môže dávať tomu dieťaťu maximum, čo vie, prejavuje mu lásku tak, ako bola prejavovaná jemu, alebo ako to niekde videl. Ja si myslím, že každý rodič sa snaží dať dieťaťu to najlepšie, čo len môže. Ale samozrejme, že je tam tá možnosť, že rodič to nevie prejaviť, rodič to nevie povedať, rodič to nevie dať dieťaťu v tej podobe, v akej dieťa to chce alebo dokáže prijať. Ale na druhej strane aj dieťa môže mať už niečo zažité, prežité, čo mu nedovoluje cítiť tú materskú alebo otcovskú lásku. Kde to pramení? No, samozrejme, že môžu to byť prežité nejaké traumy. My už samozrejme niekedy riešime aj také veci, keď príde na vyšetrenie dieťa, tak sa pýtame na prenatálny stav, hej? Aká bola mamička, ako sa cítila, keď bola v druhom stave, čo prežila, či nezažila nejakú traumu, koľko ľudí zažije autohavárie, koľko ľudí zažije rôzne tragédie v rodine. Počas tehotenstva. Napríklad, áno, počas tehotenstva. Čiže aj toto môže pôsobiť na plod, akože na dieťatko, ako ešte teda pokiaľ nie je narodené. A samozrejme, detičky, to je jedna sama téma o sebe, hej, to by sa dalo toho veľmi veľa, ale už tie prvé, keď dieťa ide do škôlky, hej, to je pre deti veľmi stresujúce, škola, to sú také kroky v živote pre tie detičky, že to sú tie stresy, to sú tie traumy. A rodič sa niekedy môže snažiť maximálne tomu dieťaťu výjsť v ústrety, ale pokiaľ nemáte správne spôsoby, tak ako vy ste vraveli, že na tom coachingu vám boli povedané nejaké teda akože kroky alebo ako sa k tomu postaviť, ak rodič nevie, ako tomu dieťaťu, ako s ním komunikovať, ako k nemu pristupovať, ako mu pomôcť, tak mu nevie pomôcť. Nedá mu ten správny meter. Na to zase máme
špeciálnych pedagógov a tak ďalej, hej, ktorí dokážu rodičom veľmi pomôcť, ako komunikovať s deťmi, ktoré sú napríklad veľmi nahnevané, majú ten hnev, sú až zúrivé a tak ďalej. A my ako homeopati taktiež veľmi, veľmi krásne pomáhame takýmto deťom, ktorí majú rôzne tieto problémy od ADHD až teda po iné diagnózy. Ale je to naozaj ten rodič nevždy, alebo ja si nemyslím, že rodič robí chybu, alebo že niekde on urobil chybu. Je to všetko o tom spôsobe, ako som bol ja naučený komunikovať, ako ja komunikujem s deťmi. Nedovolím si ja povedať, že nejaký rodič vedome dieťaťu ubližuje, alebo vedomu mu niečo nechce dať. Tu si taktiež nemyslím, pochopiť, na to sa absolútne zhodneme. V podstate tí rodičia viac menej, ako netvrdím, že všetci, lebo dá sa niektoré veci medzi tým načítať, ale mnoho rodičov vlastne vychádza taktiež z toho, ako oni boli vychovávaní. Presne. Čiže to, čo oni videli, ako ich rodičia pristupovali k ich výchove. A potom už je na nás, že tí rodičia nám dajú to maximum, čo nám vedeli dať. Každý máme nejakú svoju cestu, nejaké svoje skúsenosti, za ktoré sme vďačné, pretože dnes sme tam, kde sme a robíme to, čo robíme aj vďaka týmto skúsenostiam, si dovolím tvrdiť, ale viem, že dnes je veľmi skloňovaná sebaláska, sebaúcta a tak ďalej, ale naozaj, keď nám je v živote dané alebo dovolené dozrieť a naozaj prežiť možno aj naozaj ten pocit tej sebalásky, že vážim a sebaúcty, vážim si, mám sa rada, vážim si samu seba, alebo mám sa rád, vážim si samého seba, nebudete očakávať tú lásku od toho rodiča. Nebudete ju chcieť, lebo vy pochopíte, že ten rodič robil maximum a miluje vás takého, aký ste, ale vy sa napriek všetkému a napriek tomu, čo ste zažili, potrebujete mať rád, lebo viete, že ste hodnotný človek. Vy sa potrebujete mať rád, vy potrebujete pochopiť, že ste úžasní, že ste famózni, že idete na svojej ceste úplne na plné obrátky a robíte, čo môžete a robíte to vďaka tomu, že ste od rodičov dostal tú výbavu, ktorú ste dostali. Hej? To nie je, že teraz rodičia mi nedali a teraz som nemal a nedostal som a mám tento vzorec. Áno, tak to mohlo byť niekde na začiatku. Ale vy máte celý ten život pred sebou, ktorý môžete krásne formovať, nasávať, pracovať na sebe. Môžete čokoľvek robiť so sebou, ako sa vyvíjať a zrazu vy uvidíte, ak vám je daná tá možnosť, že ste úžasní, vy to uvidíte, príde ten pocit sebalásky, sebaúcty, budete spokojní a poďakujete za tých rodičov, ktorých máte. Lebo boli úžasní. To ste povedali veľmi krásne, toto niečo podobné mi napadlo tak asi týždeň dozadu, že vlastne my sme takí, akí sme presne kvôli tomu, lebo sme prežili to detstvo tak, ako sme prežili, s rodičmi, ktorých sme mali, s okolím, ktoré sme mali. Každý sme jedinečný, unikátny a tak ďalej a tak ďalej. Avšak čo ma veľmi prekvapilo na jednom z coachingov, mi moja koučka, bavili sme sa o tej sebaláske, ktorej dneska je plný Instagram a plný Facebook a má samozrejme svoje opodstatnenie, tá informácia a čím viac ľudí bude žiť v tej sebaláske, tým lepšie, lebo ako môžeme milovať niekoho iného, keď nemáme tady samozrejme sami seba. Ale mi vravela, že štatisticky, a to číslo ma naozaj šokovalo, len 2% detí zažije takú výchovu alebo takú rodinu, kde je toľko tej lásky, všade je samozrejme láska, pochopiteľne, v akejkoľvek podobe, že vie, čo to znamená sebaláska. Čiže naozaj mnohí z nás v zásade sa musia k tej sebaláske nejakým spôsobom dopracovať. Učiť sa k nej. Je to presne tak, že ako ste vraveli, že nízke percento detí zažije tú lásku. Sú rodiny, kde všetko funguje, keďže sme sa bavili o vzťahoch, kde všetko funguje úžasne. Manžel pracuje, manželka pracuje, majú spoločné dovolenky, venujú sa deťom a tak ďalej a tak ďalej. Ale tá energia v tej domácnosti, to, čo sa v tom vzduchu hýbe, to dieťa vníma všetko.
Ono vníma aj to, čo nie je vypovedané nahlas. Ono vníma tú atmosféru tej domácnosti. Čokoľvek. Detičky sú krásne bytosti. Ono je to tak citlivé a tak vnímavé, že manželka môže manželovi povedať, prosím ťa, podáš mi ten nôž. A oni sa nehádajú. Ale to dieťa, prečo po sebe kričíte? Hej? Že už môže zachytiť úplne inú tú esenciu toho nejakého požiadania sa. Čiže myslím si, že naozaj tie rodiny, ktoré sú šťastné, klobúk dolu, nech ich je viacej. Jasne. Toto by sme potrebovali, pretože naše deti sú budúcnosť. Ale ak tie rodiny aj fungujú, ako fungujú, nech sa dá do toho viacej lásky, viacej toho precítenia sa toho vzťahu. Nie len mechanické, nie len musím, nie len toto a samé pravidlá. Trošku tej autentickosti, trošku tej lásky, trošku toho dotyku, pohľadenia, pritulenia. Ale nie tým spôsobom, že no tak ja si dieťa objímem, lebo mi to povedal niekto, že mám dieťa objímať. Objím ho, pretože ho chceš objať, je tvoje a miluješ ho, ľúbiš ho. Bez slov, iba preto, že je. Rob to každý deň, alebo rob to raz za mesiac. Rob to tak, ako to cítiš. Ale rob to prirodzene. Rob to tak, ako ti to je blízke. No, objatie má úžasnú silu. Áno. Samozrejme. A áno, stále sa vracame k tomu, že rodičia robia to, čo vedia. Lebo keby vedeli lepšie, robili by to lepšie. Samozrejme. Ale našťastie dnes máme množstvo rôznych kníh a tak ďalej, škôl, terapeutov a teda, kde sa dá, teda ak ľudia hľadajú, dozvedieť, že čo vlastne je potrebné urobiť, ako sa zlepšiť ako rodič. Len zase na druhej strane vnímam aj to, že niekedy to môže na tých rodičov vyvolávať istú formu tlaku. Čiže potom sa až príliš snažia, až príliš menia veci, sú príliš takí, že tabulkoví. Netreba ísť s tými tabulkami. Treba to robiť prirodzene, tak ako to cítim. Teraz nemyslím si, že by toto malo byť pochopené, že rodičia by nemali kričať alebo sa rozčuliť. Ja si práve, že myslím, že keď to dieťa vyrastá v takej tej zdravej, prirodzenej rodine, kde sa zvyšuje aj ten hlas, kde sa dajú tie pravidlá. Deti potrebujú jednoznačne pravidlá. Hej, pravidlá. A nie len deti, ale aj my ako ľudia samozrejme. Ja som vždy synovi hovorím, a prečo si myslíš, že sú semafory na ceste? A prečo si myslíš, že tí hokejisti majú tie mantinely v tom, akože na tom hokejovom zápase? Hovorím, to sú všetko tie veci, ktoré nám hovoria, čo máme a čo nemáme, aby sme boli chránení. Keby neboli semafory na cestách, tak sú samé havárie. Ak by hokejista nemal mantinel a ochranné sklá, tak puky by ubližovali iným ľuďom, ktoré vystrelajú. Čiže všetko je pre našu ochranu, tie pravidlá sú pre našu ochranu. A to teraz neznamená, že mám dieťa a teraz chcem mu dať lásku, tak dám mu všetko. Áno. To dieťa vníma tú lásku cez tie hranice. Áno, má pravidlá, má tie hranice, vie, čo môže, vie, čo nemôže. Je mu to vysvetlené, že takto ho milujem a takto je chránený pred tým iným negatívnym toho života a vtedy je to dieťa podľa mňa šťastné. Ono nebude šťastné, keď bude mať strašne veľa hračiek a nebude mať tú lásku alebo tie istoty alebo tie pravidlá. Niekedy čas, stačí pozornosť. Presne, stačí 2-3 hráčky obľúbené, milované, ale mať tú oporu, mať toho rodiča. Tak ako to dieťa, keď sa učí chodiť, tak chytí toho rodiča za ten maliček a drží ho a bojuje s tými prvými krokmi, hej. Tak takto rodičia sú našimi sprievodcami celý život, ak sa podarí, hej, alebo takmer nejakú tú dobu toho života. A tí rodičia budú vždy našimi rodičmi a budú vždy súčasťou našeho života a sme za to vďační. Jasne. A takisto nám ukázali, čo je to byť oporou, tak následne my sme potom oporou tým našim deťom. Úplne krásne slova viac menej na záver, pretože ako to býva zvykom, ten čas nám zase uletel spolu pri tej spoločnej debate. Mohli by sme tu ešte rozprávať ďalšie hodiny, ale myslím, že sme povedali v zásade to, čo sme povedať k tejto téme mohli a zas sa dostávame k tomu, čo tu už bolo spomenuté, skrátka zlatý stred, hej, čiže žiaden extrém, ani príliš veľa, ani príliš málo, jednoducho tak akurát. A s tým by som asi tú našu dnešnú debatu ukončil. Posledná možno otázka na záver, spomínala ste deti a pomoc deťom, alebo pri deťoch, ktoré teda
ja mám oproti tomu, ako ja bývam, sú jasle, počujem tam tie deti, ktoré tam sú schopné hodinu plakať. Proste keď ich rodič odnesie do tej škôlky alebo do tých jaslí. Dá sa pomôcť teda aj s takýmito stavmi? Čo sa týka homeopatie, dá sa pomôcť takmer vo všetkom. Naozaj, či sú to deti, tínedžeri, dospievajúci, dospelí ľudia, alebo akákoľvek veková kategória, akýkoľvek zdravotný problém. Ak ide o náročné chronické stavy, tak samozrejme chronické stavy sa aj dlhšie samozrejme odstraňujú. Hej. Ale dá sa pomôcť so všetkým. Naozaj môžem povedať, nech ľudia vôbec neváhajú. Nech vyskúšajú, nech dajú tomu šancu. To neznamená, že teraz nemusím chodiť ku lekárom, lebo chodím niekto ma lieči alternatívnym spôsobom, ale tá spolupráca lekárov a homeopatie, lekárov a rôznych druhov alternatívnej medicíny je vítaná. Nech sa toho ľudia vôbec neboja, pretože naozaj to vie krásne skvalitniť ten život. A čo sa týka detičiek, tam je široké spektrum. Máme úžasných homeopatov na Slovensku. My sme jedna z mála krajín, podľa mňa, ktorá sa môže pochváliť takým množstvom homeopatov. A už len tým, že tu máme Slovenskú akadémiu klasickej homeopatie, tak stále sa tu ľudia vzdelávajú. Máme nových a nových ľudí. Čiže naozaj tá homeopatia ide do toho povedomia a krásne sa s ňou pracuje a vie krásne človeku pomôcť a skvalitniť život. Na všetkých presne o to nám všetkým ide, aby sme ten život mali lepší, krajší, kvalitnejší. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz za účasť, za návštevu, za veľmi príjemný rozhovor a snáď niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne, veľmi potešením. Ďakujem aj.